Ahojte, dnes vám ukážem stránku Muničak na Facebooku, kde sú vlastne aj na Facebooku. Tak vám odporúčam byť fanúšikom, lajknúť túto stránku. Teraz majú vlastne akciu zľavu 20% na kolesterol noze. Majú tu aj vlastne videá, si môžete pozrieť na YouTube. Teraz tu majú vlastne takéto video, kde vlastne Juraj ukazuje vlastne a predstavuje obuv značky Lova a Benon, ktorá je v cene 46,90 eur. Benon. Tu máte vlastne video nahraté. Máte tu vlastne príspevky, teraz pridávali vlastne nové veci, napríklad takýto nôž. Máte tam vlastne aj odkaz, na ktorý si môžete kliknúť. Alebo teraz takéto nové vzduchovky. Tiež tam je odkaz, ktorý vám odporúčam pozrieť. Ďalej tu máte hodinky Casio GSOC GST. Tiež tu majú aj značkové hodinky. Potom takéto nože. Tiež je to vlastne... Je to vlastne špičkový nôž, špičková ona, znížená cena vlastne. Čiže to je zníženou špičkou. Ďalší nôž, ktorý je v akcii. Značky Colesteel. Potom tu máte aj takéto veci, tu je vlastne tá obuv. Značky Salomon. Na odkaz si môžete, tuto máte ďalšie Casio hodinky, GSOC, maskacové. Vydávajú tu veľa obrázkov zaujímavých. Ďalej tu sú aj príspevky návštevníkov. Predávajú tam aj takéto maskovanie. Tiež vzduchovky. Nejaké obrázky ja im tam pridávam. Majú tu vlastne aj videá, ktoré vlastne nahrávajú priamo v Muničaku, na predajni. Zvyčajne to tam propaguje, vlastne predstavuje Juraj. Na Facebooku je pod menom Juju Čako. Tu je vlastne aj s kolegom s Mirom. Majú tam aj všelijaké súťaže, akcie a podobné. Ďalej tu máte fotky, čo pridávajú. Tak vám fakt odporúčam sledovať. Tuto majú vlastne fotky, čo im pridávajú ľudia. Ako napríklad aj ja. Radia tam vlastne aj ID známky. Majú tu vlastne obrázky aj odo mňa. Toto som vlastne s jednou odfoteným vlastne u nich, to mali narodeninovú oslavu. Majú tu, vidíte, veľa obrázkov. Tuto mám napríklad ID známky, čo mám odtiaľ. Takýto nožík, ruj, značka. Tuto som tiež, Mikuláska party s Jurajom. Ponča tam predávajú, tuto bola taká súčasť. Dokonca aj virtuálna realita. Toto som s Terkičou. To bola vlastne Mikuláska party. Ďalej tu je ešte stránka, že Muničak Slovensko, len táto je menej vlastne ako aktívna. Tiež je tu malo obrázkov. Moc to obrázky nepridávajú. Tie, ktú majú tiež málo. Vlastne Wolverine. Aj takéto kartové hry tam majú. Tuto som vlastne s oným, s Henrichom, čo som vyhral lístok do kina.
tiež nejaké fotky, čo som im ja pridal. To by asi bolo všetko z Muničaku na Facebooku, tak vám odporúčam vlastne lajknúť, sledovať, po prípade zdieľať na Facebooku a ďakujem vám za podporu a sledovanie na YouTube moje videá.